Dobrý deň, všetkých vás tu vítam, samozrejme, som veľmi rád, že ste sem prišli, môžeš to vypnúť. Bránko, pivko? Nechceš nás, nie? Ja mám tam voláte položené. Viete. Výborné to je. Maroš, musí si dať. Kto chce klobásku? Nikto. Gulovi, jak sme išli, dali sme si jeden pohárik, dostali sme gól. Dali sme si dva, dostali sme dva. No, že on aj to